Takže ideme ďalšie funkcie s textom, ale poďme ešte raz do tých change text attributes, lebo máme tu príliš toto line si vypneme a medzi písmenkové medzery dáme 0, hej, enter, vypnem, aby mi to tu zostalo a ešte toto môžeme right descender, dáme left bottom alebo left descender. Niektoré tie funkcie, vidíte, mi prenáša vlastne potom do písania textov aj tých poznámok, toto, čo sme si ukazovali. Takže ideme ďalej. Prvé 3 máme prejdené vlastne zmena atribútov. Dobre, častokrát sa stáva také, že treba napíšete nejaký text, no častokrát, až tak často sa to vlastne mne nestáva, ale si poviete siahodlhý text a že Sacramento mal byť veľkým písmom, hej. Podobne, ako to máte vo Worde alebo v iných textových editoroch. Chcel som to veľkým písmom mať napísané, alebo takto ešte napíšem aj s medzerami nejaký text, ktorý by teoreticky mohol vnímať ako nejakú vetu, hej. Čiže nápadne vás, mala to byť veta, prvé písmeno malo byť veľké, opäť, aby ste to nemuseli tuto prepisovať. Tu máte zmenu change case, hej, font, neviem, jak sa to volá po slovensky, a toto je, že uppercase, čiže veľkým písmom, lowercase je malým písmom, tipocase je tak, ako v angličtine sa zvykne, hej, že každé slovo vám začína veľkým písmenkom a first capital na začiatku riadku, na začiatku vety je veľké písmenko, hej, to je taká rýchla pomocka. Dobre, tu sme preskočili tento spell checker, to vôbec ja nepoužívam. Čo je dôležitá funkcia, čo sa vám občas ide, že potrebujete nastaviť si, idete písať texty nejaké, pardon, a potrebujete si nastaviť ich aktuálne atribúty, hej. Napríklad tu máme nejaký text a chcel by som písať text, tak vlastne, alebo takto, najskôr ma zaujímajú atribúty, vlastnosti toho textu, čo znamená, že čo je základná vlastnosť, je výška, šírka, font a vrstva, áno. Čiže kliknem na túto, treba 5000 jednotku a tu dole mi vypíše, že je to text height, čiže výška textu je 0,8, text width, šírka textu je 0,8, vrstva je 70 a font textu je Calibri. Áno? Font textu je Calibri. Tak. Dobre. Čiže to už viete rýchlu informáciu, že aký text. Hej. Ešte zaujímavejšia funkcia je tá, že taká, ktorá vám automaticky nastaví vlastne tie vlastnosti toho textu, na ktorý kliknete. To je dosť dobrá vec, lebo máte veľa textov a teraz vás napadne, že do tejto vrstvy musím dopísať niečo, som zabudol a teraz musíš zisťovať a nastavovať to. Takže je tu takáto funkcia, že zachytiť match text attributes. Kliknete na to. Kliknete na text a píše vám accept, reject, čiže potvrdiť alebo odmietnúť. Áno, potvrdím niekde mimo, kliknem a teraz už by to malo byť Calibri, hej, mám to už nastavené teraz vlastne ten text podľa alebo nastavenie textu je podľa tej predlohy. Veľmi dobrá vec, čiže nemusíte vy sa trápiť s nejakými nastaveniami, jednoducho len na to kliknete a nastaví vám. Pravda, že je to inou farbou, lebo farba je zadefinovaná kde? No farba je zadefinovaná vo vrstvách, hej. Meracká sieť, čísla bodov to boli, čiže, ale ja som teraz vo vrstve staničenia, ktorá je čierna, takže tu si ešte musí nastaviť by level. Dobre. Čiže veľmi, veľmi dobrá funkcia. Naozaj nemusíte nič prepisovať, vkladať nejaké nastavenia. Dobre.
Takže ešte raz. Match text attributes, také Ačko, šípka do druhého Ačka. No, textové uzly nechajme tak teraz. A asi posledné, čo by sme prebrali, stíhame to? Stíhame. Posledné, čo prebereme z týchto textov pre túto chvíľu, bude tento copy increment text, hej. Ja vám to ukážem napríklad, alebo môžeme to spolu, môžete si to vyskúšať, hej. To je copy increment text, to znamená, že vám bude zväčšovať text, zväčšovať čísla o jednotku, áno, alebo tu si napíšete či o jednotku, čiže začneme s tou jednotkou, hej. Tu máme text 5001, keď ho uchopím a položím 5002, 5003, 5004, 5005, 5006 a tak ďalej, áno. Ale mohol by som ho znižovať a teda aj znižovať o minus jednotku, áno, čiže keď si dám minus 1, musím enterom potvrdiť, čiže 5006, 5005, 5004, 5003, 5002, 5001, hej, 5000, no. To je jedna možnosť. Potom on vám dokáže inkrementovať aj nejaký textový reťazec, ak v ňom je treba číselko, tak si dajme, že A1, ten si vložím, áno, čiže to prvé musím vložiť ten prvý vzor, alebo ten prvý začiatok toho rozsahu, čiže A1, a teraz keď si dajme si teda treba z 10, že bude po 10, tak nám A11, áno, A21, A31 a tak ďalej nám bude vytvárať ďalšie texty, hej. Veľmi dobrá funkcia je to, keď máte práve v rade za sebou body 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tisíc, tak vlastne nemusíte vždy chodiť sem a prepisovať to ručne, vkladať každé jedno číselko, ale jednoducho takto sa s tým popasujete. Dobre, texty asi všetko. Asi nám aj bude stačiť textov na túto robotu, čo potrebujeme. Takže ideme na ďalšie video.